Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem, možno ešte dobre nevidíte, ale návod na takýto trojuholníkový šál, respektíve šatku, omotá sa okolo krku a smerom nadol je takýto trojuholník, tieto ďalšie špice sa omotajú okolo krku. Ja som ho urobila oboj strany, alebo teda dalo by sa povedať dvojvrstvový, takže je trošku hrubší, lepšie drží a samozrejme aj trochu viac zahreje. Môžete ho samozrejme šiť aj ako jednovrstvový šál, vysvetlíme si vo videu tiež ako. Myslím, že je to veľmi vhodný projekt aj pre začiatočníkov. Je to úplne jednoduché šitie. Celkovo šály sú naozaj super easy projekty. Ideálne je, že sa to dá potom aj nosiť, takže je to zároveň možno aj krásny vlastnoručne vyrobený darček. Určite každého poteší darček, ktorý môže aj využívať a ktorému obdarovateľ venoval svoj čas a svoju námahu. Takže preto mám tieto veci rada aj ako do-it-yourself darčeky a nápady na podarovanie. Takže toto je úplne jednoduchá vec, ktorá sa určite podarí. Nemusí byť úplne rovný, takže nebude tam vidieť aj možno nejakú miernu vonku alebo cikcak, keď sa podarí. Na tento projekt budete potrebovať tieto veci. Látku, niť, ideálne v podobnej farby, krajčírske pravítko, špendlíky a samozrejme krajčírske nožnice. Ja som si ako látku vybrala bavlnu. Mal by to byť mušelín. Je to veľmi jemná látka. Neviem, či to vidíte. Má tie vlákna tak ďalej od seba a je veľmi jemná. Je to veľmi vhodné na šály, šatky napríklad, pretože je mäkká a vzdušná. Samozrejme môžete použiť látku, aká sa páči vám. Môžete si kúpiť pokojne aj niečo iné. Ja som si vybrala tento materiál, pretože sa mi zapáčil a stal sa mi veľmi vhodný na šatku a šál. Určite je to vhodné aj na šatky pre deti a na rôzne aj plienky a podobné záležitosti. Je to veľmi jemný a mäkký materiál. Takže ja som si vybrala túto bavlnu s kvietkami. Strih som si nakreslila na kúsok papiera. A to preto, že celý tento kus látky neviem dostať na kameru, tak aby ste to dobre videli. Vezmete si jednoducho látku. Potrebujete na výšku meter. Ideálne, aby mala tá látka šírku minimálne tých 160 cm. Ak bude mať 150 cm, použite to radšej na výšku šálu a vezmite viac dĺžky, pretože by ten šál mohol byť príliš krátky a tie konce by vám netrčali pekne okolo krku. Takže odporúčam aj ideálne ešte viac ako týchto 160 cm, ale ak chcete teda ušetriť materiál, dá sa to aj takto, keď kúpite meter a šírku teda čo najširšiu, tak spotrebujete teda najmenej látky. Ak šijete pre deti, môže to byť teda pokojne aj menšia šírka, pretože to bude určite stačiť, ale teda pre dospelého bude to ideálne, tak ako som vám odporúčila. Takže bude mať 160 plus centimetrov a na výšku meter. Túto látku v polovici preložíme takto. Bude to v tej hrane hore preložené a bude to mať pol metra na výšku. Takto to preložíme inom smere, takže tú šírku dáme na polovicu, bude mať 80 cm v tento prípad. No a tu máte hore dve zložené hrany.
No a tie trojuholníkové šatky nebývajú úplne trojuholníky, majú niekedy takýto špic hore, aby sa to lepšie zavezovalo. Tú formu si môžete vybrať podľa seba a vystrihnúť takto, ako to mám zaznačené nožnicami na látku. Si to samozrejme vystrihnete, tento papier nimi strihať samozrejme nebudem, ale takto nejako si vystrihnete tú látku. Dajte pozor, aby ste strihali rovno, aby všetko ležalo na sebe, tá látka, aby sa toto nepoposúvalo a potom by vám vznikol nepravidelný ten rozmer. Takže takto nejako bude vyzerať šatka. Môžete ju takto vlastne nechať. Keď to rozklopíte, vyzerá to takto. Nemusíte to robiť samozrejme takto ako ja, že je to hore preložené, čiže tamto šiť ja už nebudem. Ale ak použijete pol metra látky a urobíte si šatku jednovrstvovú, tak teda spotrebujete toho menej. Mne sa to viac páči hrubšie a také ukončené pekné z oboch strán, preto som sa rozhodla urobiť to takto a budem teda šiť len dve tieto hrany. Položíme ho teda, ten materiál, peknou stranou na peknú, líce na líce. Prešijeme takto tieto strany, necháme si malý otvor na prevrátenie, prevrátime a potom budeme mať už krásny teda dvojitý trojuholníkový šál. Môžete to prešiť aj tu, ale neviem, bolo by to zvláštne, je to teda na vás. Takže ako som hovorila, látku som si položila peknou stranou na peknú. Takto ako vidíte. Tu hore som už začala aj so špendlením, aby mi to dobre držalo, keď budem teda všetky tieto dlhé časti šiť. Kompletne dookola si to upevnite, prišpendlite, nechajte si niekde otvor na prevrátenie, aby sa vám to ľahko prevrátil. No a keď je to celé prešité, môžeme šatku prevrátiť pekne až do roštekov. Môžete použiť nejaký špendlík alebo niečo, aby ste povyťahovali pekne ten roštek. Treba byť opatrný, pretože ten materiál je veľmi jemný. Ak použite niečo väčšie, ľahko to môžete pretrhnúť a očka sa tam povolia potom a bude sa vám to párať. Tak po prevrátení vyzerá šatka takto. Môžete sa teraz pozrieť, či to ide pekne. Ten švík musí byť v strede, ak chcete. Môžete to ešte po vrchu aj preštepovať. Ja to nebudem robiť, pretože sa mi to páči takto, ale je to teda možnosť. Ja si to prežehlím, aby to pekne ležalo na sebe, ale ak chcete, môžete si to aj poprešívať. V niektorých látkach to bude zaujímavé. No a teraz ešte musíme zašiť otvor, pomocou ktorého sme šatku prevrátili. Ten mám tu. Zahneme ho dovnútra. No a ihlou vojdeme dovnútra akoby a budeme prešívať z jednej strany na druhu, takto cik-cak, uvoľnenie pokojne, len aby sme prešívali tú vnútornú stranu látky, teda aby to neprešlo do vonkajšej časti. No a na konci ho trošku utiahneme, aby sa to naplo a zauzlíme. Hneď si to ukážeme, vôbec to nebude vidieť.
No a teraz je otvor zašitý, šatka je prežehlená a je hotová. Je to super jednoduchý projekt. Naozaj len dve strany šatky sú prešité, to super jednoduché. Samozrejme, to môžete urobiť aj s polovicou materiálu, urobiť trojuholník. Obidve strany nebudú potom rovnaké, šatka bude tenšia, ale je to možné. Takto jednoducho zahnite tie okraje, ideálne takto dvakrát, aby to ostalo začistené. No a potom to prešijete. Samozrejme, dobre to treba prišpendliť a prešiť. Bude to trošku tenšie, ale ak to chcete na leto, jar, tak bude tiež určite výborný. Samozrejme, môžete použiť aj inú bavlnu, ako som hovorila. Mne sa toto zdalo veľmi krásne na takúto šatku. Je to aj príjemné na nosenie, musím povedať. Tvár a veľkosť si samozrejme prispôsobte podľa seba. Nemusíte to robiť podľa mojich údajov, môžete si urobiť šatku aj väčšiu. Ako som hovorila, menšiu neodporúčam. Na obrázku to tam vo videu uvidíte, že moje je trošku kratšia, ako by mohla byť. Takže ľubovoľnú veľkosť, ale teda menšiu už pre dospelú osobu neodporúčam. Mne tak vyšla látka, nejako som to pomerala, takže trošku to mám kratšie, než by bolo treba. Minimálne 160 cm by som odporúčala. Dúfam teda, že sa vám video páčilo. Ak áno, môžete mi nechať pod videom palček hore. Pripíšte aj vaše nápady a námety, prípadne či ste návod vyskúšali. Ak chcete vidieť ďalšie návody a námety, popozerajte sa na našom kanáli, prípadne pripíšte do komentárov, čo by ste radi iné ešte videli na tomto kanáli. Ak ste tak ešte neurobili, môžete sa prihlásiť aj na odber kanálu. Stačí stlačiť tlačidlo odoberať a ten zvonček vedľa. Potom už nezmeškáte žiadne nové video. Ahojte na budúce.